Príjemný dobrý deň. Predtým, než začnem, dovolte mi, aby som sa predstavil. Ja som starejší tejto svadby a ak s tým súhlasíte, svadobná mamička, potom vás láskavo žiadam, aby ste mi pierko pripla. Ďakujem. Ďakujem. Drahí rodičia, vážená svadobná rodina. Prichádzam v mene tuha prítomného mládenca, ktorý sa práve dnešným dňom rozhodol vstúpiť do stavu manželského. Predtým, než tak urobí, dovolte mi, aby som vám oznámil, že práve tento mladý muž sa dnes rozhodol opustiť svoj domov, v ktorom spolu nažíval s týmito dvoma výnimočnými ľuďmi. Teba, mladý muž, žiadam, aby si potvrdil slová, ktoré práve v tejto chvíli ja hovorím na pôde, kde si vyrastal, za všetku lásku, obetavosť a výchovu, ktorú ti títo dvaja ľudia dávali. Sú to tvoji rodičia, preto ťa poprosím, aby si tieto slová potvrdil boskom na tvár. Nech sa páči. Ďakujem. Drahí rodičia, milí ženích, vážená svadobná rodina. Predtým, než sa vydáme hľadať nevestu, ešte za pohár pálenky s týmto mladým mužom vypíme. Nech sa páči. Rodičia. Pripíjam na tohoto mladého muža. Na zdravie. Do dna. To už do dna, no. Dúha. Vážená svadobná rodina, milí ženi, milí rodičia, v tejto chvíli máme odobierku oficiálne za sebou. Ja vás žiadam, aby ste nasledovali moje kroky. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Predtým, než začnem, dovolte mi, aby som sa vám predstavil. Ja som starejší tejto svadby a prichádzam s túhle prítomným mládencom, s ktorým sa domnievame, že práve vo vašom príbytku sa pre neho nevesta nachádza. Preto, ak takú máte, tak vás láskavo žiadam, aby ste nám ju ukázali. No, neviem, či takú máme. Nuž, mladý muž, eventuálne nás skúšajú, ale my máme trpezlivosť. Takže to prvé, ktoré vidíme a prichádza k nám, je odeté. No, nie je v čom? Ešte nie je odeté? To bude zaujímavé, priatelia, bude to nahé. Takže sme zvedaví, čo si pre nás pripravili. Svadobná mamička i mládenec, ja vás musím pripraviť k tomu, že je to bežný ceremoniál, ktorý táto vec obnáša. Ja si myslím, že mladý už v prvom rade veľmi dobre váhaj a rozmýšľaj nad tým, čo si vyberie. Berieme prvú. Už to prichádza, zatiaľ vidím, je to biele, je to dobré znamenie, ale zo spodu je to čierne. Mladý muž eventuálne sa usmieva, už kýve hlavou, že asi nie, ale necháme sa prekvapiť, sme zvedaví, čo nám... Máme tu takúto, inú tu nemáme. Ste si istí? Áno. No, tak to nám dvakrát nehovorte, my sme ochotní zo poschodie vyššie. Dobre, takže mohli by sme vás poprosiť, keby ste tú plachtu dali trošku... Začneme to od spodu. Alebo poďme od spodu, výborne. No, začíname to kreatívne.
musím uznať, ale mladý muž vidím, že je nespokojný. Je, štatistka, že? Pekná, mne sa páči. Svadobná mamička hovorí za ženícha, vyzerá dobre, brali by ste do rodiny? No, Brali by ste do rodiny, ale opýtam sa tohoto mladého muža, si rozhodnutý 100%, že kvôli tejto žene sme sem merali cestu? To mám pocit, že nie. Nie, ďakujem. Mrzí nás to, bolo to vynikajúce. Poprosíme vás, keby ste nám ukázali, my tomu hovoríme, že nevesta, alebo je celá v bielom, na ktorú sa neuveriteľne tešíme. Takže vážená svadobná rodina, drahí hostia, tento mladý muž, ktorý je neuveriteľne netrpezlivý, čo sa mu ani nečudujem, pretože to by som bol aj ja, čas nám beží. Sme zvedaví, čo nám ukážete ako druhé. No? Pocity sú skvelé. Cítim sa. Vynikajú sa. Si na dôzne? Trošku. To patrí k tomu. No, priatelia, my čakáme. Neviem, či tam máte nejaký problém, ale radi by sme boli, keby ste nám aspoň zamávali, aby sme vedeli, či to tam žije. Sme našli, ale pozývame vás ďalej. Takže my môžeme vstúpiť? Nech sa páči. Priatelia, môžem vás poprosiť o malý potlesk. Nech sa páči, mladý muž. Takže vyzvali ste nás k tomu, že môžeme vstúpiť do príbytku. Ešte ani nevieme, či sa tu pre neho nevesta nachádza, ale ideme. Dobrý deň. Mladý muž podľa mnou, vyzerá toto dobre. Vážená svadobná rodina, drahá svadobná mamička, milý mládenec, prichádzame do miestnosti. Vopred som ťa upozornil, že oni nás pozvali, no ešte stále nevieme, že či sme v správnom príbytku, ale môžem vás poprosiť, keby ste nám tú plachtu dali nižšie. Takto? No, zle. Vidím, že aj ženíchovi sa to ľúbi. Ešte